Požiarom zničený hrad Krásna Hôrka je pred zimou zrejme zachránený. Dielo skazy síce začali plamene, no hrozilo, že likvidáciu pamiatky dokončí sama príroda. Deravej streche sa ale robotníkom aj napriek nečasu darí dať dočasnú náhradu. Takto to vyzerá na hrade Krásna Hôrka 10 mesiacov po ničivom požiari. V snehu, vetre a mraze pracuje na streche asi 40 robotníkov. Strmá cesta náhrady je v tomto počasí najväčšou komplikáciou. Denne treba vyviezť náhradný kopec z tony materiálu. Auta nám nevedia do hora, vyšmykajú sa. Musíme prátať dokonca zametať, lebo je tu dosť veľká strmina. Dočasná strecha zabráni ďalším škodám a na jar umožní stavať požiarom zničené múry. Sa zakryje celý vrch a potom sa dá murovať a chráni sa stavba. Väčšia časť národnej kultúrnej pamiatky je už takto zabezpečená, čo sa za teplého letného počasia neurobilo. Robí sa teraz. Práce brzdila verejná súťaž o zhotoviteľa. Jeden z účastníkov sa odvolával a všetko sa naťahovalo. Úrad pre verejné obstarávanie nakoniec rozhodol, že uprednostní verejný záujem, aby škody neboli ešte väčšie. Marian Ujházia, Marek Gudiak, televízia Markíza.